Ešte včera si si mal brať malú Stračinovú. A teraz ideš po Larise. No si ty normálny. OK, môže sa upokojiť. Takže tebe boskavačky nestačili. Aké boskavačky? Ty nevieš? No neviem. Nedávno som ich načapal, jak sa boskavali. A to si mi kedy chcel povedať? No nikdy. Som si myslel, že ostane pri tých boskavačkách. V ich veku. Keď ich nezastavíš, iba pri boskávačkách nikdy nezostane. OK, môžete sa obidvaja upokojiť a povedať mi, aký máte problém? Nie, to ty máš problém, kamarát. Ja som si myslel, že budete len tak priatelia. Ale teraz ostane celá iba pre teba. No a čo? Čo chceš, aby bola tvoja? Nebuď k nemu drzý. No prepáč, tak to vyznelo. Už buď radšej ticho, nemôžeš sa iba tak vyspať s našou kolegyňou. Počkaj, Larisa je moja kolegyňa. To ja sa mám o ňu obávať. Obávať? A vám úplne šíbe? Prečo sa o ňu chcete obávať? Vieš, čo to bude za katastrofu pre celé policajné oddelenie slovenské aj ukrajinské, keď sa to medzi vami pokašle? A prečo by sa to malo pokašľať? Lebo tieto muchlovačky sa vždy iba pokašľú. Presne tak. Ale tu nejde iba o muchlovačky. Veď ja ju mám naozaj rád. Ty ju máš rád? Samozrejme. Inak by tu predsa nestrávila celú noc.